Naši stavbári stoja pred veľkými úlohami. Na celoslovenskej konferencii v Bratislave rokovali hospodársko-politickí pracovníci o tom, ako zabezpečiť tohoročné úlohy, ktoré vzrastú o 15,5%. Jednou z ciest je spriemyselnenie stavebníctva, uplatnenie pokrokových konštrukčných systémov, nových hmôt a progresívnych foriem stavania. Účastníci konferencie navštívili výstavbu sídliska na Halkovej ulici, kde panelovým systémom vyrastá 1082 bytov. Do roku 1970 treba u nás vystavať 1 200 000 bytov. Rozhodujúci podiel na tejto výstavbe majú mať práve nové systémy a formy bytovej výstavby.